Takže aký je môj názor na krealkalín? Je to len jedna z mnohých ďalších fóriem kreatínu. Krealkalín je vlastne kreatín monohydrát s vyšším pH, čiže to by sa malo odzrkadliť na jeho lepšej vstrebateľnosti. Výrobcovia udávajú, že by malo by z neho údajne menej nafúkovať a mali by sa mať z neho menšie vedľajšie účinky. Ako pri monohydráte, hlavne čo sa týka laxatívnych účinkov a nadúvania a prdenia. Každopádne vedeckými štúdiami nebolo dokázané, že je lepší od monohydrátu. Takisto môže u mnohých ľudí spôsobovať nadúvanie a hnačky a proste žalúdočné problémy. Jediná istá vec, ktorá pri krealkalíne je, že je vyššia cena. Takže za mňa určite klasický kreatín monohydrát, dokonca v kapsulovej forme ho máme na e-shope už aj my. Ja som si dal vyrobiť tento kreatín monohydrát mikronizovaný vo veľmi čistej forme v kapsuliach, pretože mne kapsule najviac vyhovujú. Naozaj, ak si to dám po jedle, absolútne žiaden problém. Za mňa stále najúčinnejšia forma kreatínu je klasický monohydrát. Čiže najnovšie už aj na topset.shop kúpite tento kapsulový kreatín monohydrát. Takže asi tak. To je môj názor.